môžeš. No, dobrý večer, priatelia, vážení. Idem si vytočiť akože iPhone, akože celý život to chcem, ale keď nevytočíme koleso, vám odriznem. No, ale nie, ideme na to. Ty kokot, ja som doma do piči, nemôžem ešte na záchod po tým. Dobre. Ty kokot, keby teraz bol akože dick, bradatý. Poď, stoj! Nebolo! Ježi! Trafil ho! Slúbil som, že sa vyzlečem. To je zabijak! Slúbil som, že sa vyzlečem. Do hola! Nový výkaz! iPhone! Everybody! Ty jebe! Kto je tu doma?